Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série, kde sa venujem Java na úžasnej stránke menom Kodiri. Venujem sa tu tréningu, som na úrovni stredný začiatočník a čaká ma tu kapitola menom polia zmeniteľnou veľkosťou. V Java máme polia, ktoré nemôžeme meniť, ich veľkosť nemôžeme tam pridávať prvky ani odoberať. To sme už videli v jednej z minulých kapitol a teraz ideme sa venovať takému polu, kde môžeme pridávať prvky, odoberať prvky, čiže meniť dĺžku toho pola. Takže máme vytvoriť metódu, ktorá nám vráti čo? Pole. Pole s meniteľnou veľkosťou, takže pole, zoznam list. No a toto pole bude obsahovať reťazce, takže tam dáme string aj parametrom bude toto pole s meniteľnou veľkosťou. Vytvoríme novú inštanciu tej triedy ArrayList, ktorá bude obsahovať iba reťazce. No a musíme zavolať ten konštruktor bodkočiarka a potom pridávame do toho novo vytvoreného pola jednotlivé dni a nakoniec to pole vrátime, preto sme museli dať tento typ. Prvý test a prvé konfety. Uvidíme, že sú podobné metódy ako pri hašovacích mapách aj pri tomto meniteľnom poli. Teraz máme zistiť, na ktorej pozícii sa nachádza daný tím. Podobne ako pole, aj tento ArrayList je číslovaný od nuly. Takže keď nás zaujíma pozícia 1, tak hľadáme vlastne index 0. Máme to vrátiť. Máme vrátiť ten tým. Máme tu string. Parametrami sú ArrayList s reťazcov a číslo, ktoré nám určuje tú pozíciu. Takže vrátime ten reťazec, ktorý získame tak, že z toho pola získame prístup pomocou metódy get k indexu minus 1, pretože ako som už povedal, podobne ako pri klasických poliach je to číslované od nuly, takže keď nás zaujíma tým na pozícii 1, zaujíma nás vlastne tým na pozícii 0 v tom ArrayListe. Podkočiarka. Mohlo by to byť test číslo 2. Konfety číslo 2. Takže zatiaľ zhodnosť s hashmapou. Teraz máme editovať to naše pole. A ako máme editovať, že tam pridáme na nejakom indexe, ktorý je určený, novú hodnotu. Ten index je určený pomocou tohoto, je to celé číslo. Pridávame tam opäť reťazec, do ArrayListu reťazcov nevraciame nič, takže žiadny return tu nebude. Takže máme ArrayList, metóda pridaj, to sme už videli. Tento raz tam budú až dva argumenty. Na akom indexe chceme niečo pridať a čo tam chceme pridať. Nový element. New element. Dúfam, že som sa nepreklepol. Bodko čiarka. Test číslo 3.
a druhé použitie metódy add aj s indexom. Teraz máme odstrániť nejaký album na danom indexe a máme niečo vrátiť. Nič. Takže vtedy sa používa void. Máme tu parameter ArrayList z reťazcov a index, na ktorom chceme niečo odstrániť. Nič nevraciame, takže žiadny return. Takže ArrayList. Metóda remove, podobne ako to bolo pri hashmape. A čo na ktorom indexe mohlo by to byť. Zostalo tu pomerne veľa miesta, ale nikde nevidím, že by som mal niečo vrátiť. Aj tu máme void, to je testovanie. Získame ten, vymažeme. Dobre, otestujem to. Tento raz nie som si istý, ale je to v poriadku. Zbytočné starosti. A na poslednej otázke sme. Podobné zadanie ako pri hashmapách. Máme spočítať prvky toho array listu. Pri hashmapách sme použili metódu size. Ak sa nemýlim, tá istá metóda by mala byť aj tu. A tú dĺžku aj vrátime. To vidíme pomocou tohoto. Takže musí tu byť return. Podkočiarka je. Všetko zmažeme, nič nevraciame. Takže array list a podobne ako pri hashmapách metóda clear. Takže okrem metódy put sme použili všetko tak ako pri hashmapách odoslať. A uvidíme, či bude 100%. 7 minút, no, v poriadku.